presto mesto, mám otázku, cítim už darogie. Chcel by som radu od niekoho, kto cíti. A celkom sa tomu aj rozumiem. Myslíš, že by som ti mohol poslať moje fotky bez trička? A sem by si ho hodnotil, no ti pošlem potom, inak ho nosí dnes. Keby teraz musíš ísť na vojenský výcvik, išiel by si, predstav si mal gangera na izbe. A že by ste si striedali tu jeho Janku a všade by bolo semeno. Resto s močkou zbola by možno spraviť teba na dvore také niečo ako noc Andersenom. Ukladali by sme hola baby, aby si nám spravil tie tvoje French toasty tak ako si radil. A banánové smoothie, aby sme ti potom všetko upratali. Resto s cestou ahoj, mal som ísť dnes na služobnú cestu aj so šéfkou. A nakoniec sme išli len ku šéfke. Domov nič som si nemyslel a ona zrazu hltá nejaké tabletky. A že koľko minút vydržím, toľko mi prihodí k výplate. Prihodila mi stresace tou výplate, inak týdlu si dnes kohutá. Rezná sa hlkotila sa na ceste, Boga nemáme ich ani kde, preto nesiem ti pletivo. Spravíme im ohradku u teba, navždy by som ich po robote doniesol pomierať, sen si všetky môžeš nieť a potom pozveš na tie tvoje French toasty. Ťa už si trtkal neru babu po stojkačky, akože si ju držal vo vzduchu a si ju šukal.